já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to video z... tutorial, ako si dať shaderej do Minecraftu. No, takže... takže ja vám teraz ukážem, ako sa dávajú shady do Minecraftu. Tento link budete mať v popisu, to si stiahnete. Hej, ja už to mám stiahnuté, takže ja to nebudem stiahovať. No, takže tu máme taká, takže zobrazím vám takýto súbor. Tak kliknete na to a tu máte ešte jeden súbor a tu už máte šterpeky. Takže čo urobiť? Takže zná procento app data. Upozorňujem vás, je to pre dobrý počítač, takže keď máte slabý počítač, tak vám to nepôjde, bohužiaľ. Takže tak. No a tady máme prečinku Shader Spec. Tu otvoríme. A dáme. Toho si skopírujete. No a vložíte. Toto môžem zatvoriť. A vložíte. Ježiš. Vložíte. Počkaj, kde to je. A vložíte do tam. Vložíte to tam. Asi. Ešte raz musím otvoriť. No a vložíte do toho. A máte to. No a zapnete si Minecraft, potom, no a, takže, ak to máte, tak ako je, tak to je potom dobre. A ešte vás upozorňujú, tohle musíte mať vypnuté na off, lebo inak keď máte zapnuté, tak vidíte, nejde vám to, takže musíte dať na off. No a tu máme shadery, máme tu i spons tu, aj mám môj obľúbený shader, je toto. A teraz mi to sedá nejak. Aj vidíte. Proste... Mne to seká na tom video, ale proste je to shader. A proste tam máte hocijaké shadery. Ale ja teraz nechcem a neviem, prečo som na SG. Fakt to nechápu. Tak dúfam, ešte sa vám páčil tento tutorial, pokiaľ áno, tak nezabudnite dať like a odber. A takých 5 lajkov. Mohli by sme dať ďalšie tutorial, tak ja sa s vami ľúčim, tak ahoj.